Vítám u dalšího videa. Dneska to bude ani ne video, ale taký vlog a som trochu chorý. Dneska je piatok, nešiel som do školy, ale budem natáčať tento vlog, takže teším sa. Ja vám poviem dopredu, o čom to bude vlastne, takže budeme malovať takéto modely. Ukážem vám takto. Takéhoto spalovača, no v podstate panáčikov vojenských. Som sa snažil už namalovať trošku túto hlavičky. Tak, poviem vám ingrediencie, čo budeme potrebovať. Takže základná zložka je papier. Potom štetec, ja som žiaden doma nemal, tak iba rúžový. Potom takéto brúšatko, to je keď máte nejaké zbytky na panáčikoch, tak to obrusíte. Vodu a potom budeme potrebovať ešte farby. Tak, týchto 6 farieb. Dobre, tak začneme prvým panáčkom. Neviem, z ktorého si dáme, sakra. Akého ľahšieho? Môže byť tento, takýto lezec. Tak a vlastne toto je, keď chceme, aby bola tá výraznejšia farba, aby to viac svietilo do očí, tak potrebujeme takúto, to je ako keby strieborné. Ideme to. Dobre, tak ja by som začal s prvým z tváre. Čakajte trošku. Počkajte, strihnem to, aby som to otvoril. OK, teraz to už máme otvorené. Počkajte. Takto. Takáto farba. Takže budem malovať tvar. Farbu si dám trošku na bok. Takto vyzerá jeho tvár. Tak, trošku zamiešam farbu. Prepáčte, keď mám teraz taký divný hlas, tak to je z toho, že som chorý. Čakajte. Trošku miešam. Tak. No je to celkom ťažké držať kameru a zároveň aj malovať. Počkajte, jak by som to spravil, sakra. Tak skúsim to takto. Dúfam, že tam aspoň na videu bude niečo vidieť. Ježišmaria. Som mu trošku ksichtík zamaloval. Nevadí. Však keď to vyschne, tak to by sme mali prvého panáčika. Tak ja to strihnem na model všetkých a môžeme sa potom vydať na ďalšiu farbu. OK, máme tu ďalšiu farbu. Teraz to je taká čierna. Čaká to. Jak vidíte, tak to veľa je tých panáčikov. Toto je generál, potom sú tu nejakí tí obrancovia. Toto hádže granát. Neviem, či to teraz bude vidieť, to má v ruke granát. A ešte, keď počítame túto farbu, tak ešte 5 farieb. No, v podstate 4, lebo už som namaloval šaty. Tak, 4. Dobre, takže
Aby som prvého dal, teraz budeme malovať no vlastne chrbát, tak toto tu. A bude to vlastne, neviem, jak to bude celé vyzerať, a dúfam, že to bude dobré. Ježišmaria. Počkajte chvíľočku. OK, tak som to späť. Prepačte, mal som na štetce ešte farbu. Trošku málo, on to nevadí. Tak, ty koľko to je taká čierna. No nič, tak ideme na to. Chce? Sorry. No, tak toto už bude nejaký vek. Sa mi to ťažko robí s jednou rukou. Že vlastne v jednej ruke držím kameru a v druhej takto. Tak zatiaľ by som všetkým spravil najprv takto gate. Ja viem, chceli by ste to vidieť asi na všetkých panáčikoch, ale je to pre mňa ťažké držať obidve. Ja si kameru zase na chvíľu odložím a potom zase a teda. Dobre, tak to nejako podobne to bude vyzerať. A zase to strihnem, sorry. OK, som tu naspäť. Sorry za tie strihy, ale nič sa nedá robiť. Teraz mi to trvalo hodinu, pre vás to bola asi sekunda. A takto vlastne to pán generál mal vlastne najkrajšie, som sa snažil pri ňom. Ale neviem, ja by som toto takto ako už stačilo by pre mňa. Toto by už pre mňa stačilo, dúfam, že sa vám tento vlog páčil. Veľmi ma podporíte, keď dáte like, dajte odber, keď ešte nemáte u mňa. Chcem sa to všetko. Odoberajte, lajkujte, jak som hovoril a samozrejme píšte aj komentáre, čo som mal robiť, nemal, že som robil zle, dobre a tak ďalej. A tak na čo už. Dúfam, že ma podporíte aj u ďalšieho videa. Neviem, čo budem ešte točiť, ale zatiaľ čaute.